V letnom seriáli sa dnes pozrieme do okresu Komárno. Nachádza sa tam najjužnejší bod Slovenska. No, nenájdete tam jediný väčší kopec či vrch. Naopak je to raj pre cyklistov alebo rybárov. Majú aj európskeho rekordéra, najdlhší drevený most. Okres Komárno je najslnečnejší a vždy najteplejší. V Hurbanove namerali pred 16 rokmi rekordných 40 stupňov. Od Maďarska ho delí iba Dunaj a pár mostov na ňom. Vidieť a počuť maďarčinu je preto úplne bežné. Mieša sa tu jazyk aj kultúra. Takmer 70% obyvateľov je maďarskej národnosti. Keď vás niekto v Komárne pozdraví Jonapoc, tak to nie je provokácia, ale želanie dobrého dňa alebo pekného slnka. Na Liptove majú brinzové halušky, v Komárne Jokajho bableveš, fazuľovú polievku. Je taká že stačí na celý deň chodenia po meste, ktoré radia medzi najstaršie. Okrem pevnosti a nádvoria Európy majú v Komárne aj jeden z najväčších kostolov, ktorý už 3-krát spadol. Baziliku svätého Ondreja, opradenú rôznymi legendami. Najznámejšia legenda Ester hovorí o svadobnom sprievode, ktorý sa prepadol pod zem a vlastne zakladá sa aj na pravde, pretože presne v ten deň tu bolo najväčšie zemetrasenie v strednej Európe a odtedy nám tu platí zákaz stavania výškových budov. V každej dedine je rybník, fólia plná zeleniny a okolo polia. V mimoriadne úrodnej pôde sa však ukrývajú aj vzácne zvieratá a rastliny. Je tu viac ako 30 chránených území. Niečo ako zmenšeninu tejto prírody majú v envirocentre Dropie. Na boso sa tu spoznávajú kamene a interaktívne všetko, čo v okrese žije. Keď prídete v máji, tak v rámci interaktívneho náučného chodníka máte možnosť napríklad ochutnávať. Mnoho detí prvýkrát si odtrhne nejakú morušu priamo zo stromu. Okres sa dá preskúmať plavbou po Malom Dunaji alebo bicyklami. Vedie taďalto medzinárodná cyklotrasa Eurovelo 6 až do Budapešti. Prechádzať budete okolo národnej kultúrnej pamiatky Kolárovského mlyna, ku ktorému vedie unikátny 86-metrový najdlhší celodrevený most v Európe. Akurát spojovacie materiály, klince sú teda kovové, všetko ostatné je z dreva. Postavili ho pomocou Československej armády, ktorá sem priniesla pontónový most. Baranidlami každý jeden z týchto agátových stĺpov zatlkali do dna. Ako vyzerali plávajúce mlyny, ktorých boli voľakedy na riekach stovky, vidno už iba v Kolárove. Je to jediný lodný mlyn, ktorý sa zachoval. Dodnes by bol funkčný, keby sa tečúci Malý Dunaj nezmenil na mŕtve rameno. Koleso tak už nevie poháňať voda, ale iba na ukážku sila človeka. Lucia Hamran, Kolárová.